V zápasníckej organizácii Octagon sa chystajú veľké veci. Bývalého dočasného šampióna strednej váhy totiž čaká zápas v poloťažkej váhe. No a ak by uspel, stal by sa znova šampiónom. Ako si trúfa, tak na to sa opýtame rovno jeho, pretože je našim dnešným hostom. A nielen on. Toto je on, Samuel Krištofič, známy ako Pirát. Vítajte v štúdiu. Ďakujem. A Robert Kmeťo, PR manažer Contagonu. Octagon, tak vítajte v štúdiu takisto. Ďakujem pekne. No, toto je ten zápas, o ktorom hovoríme. Ono je to vlastne pokračovanie. Budete si merať sily s Carlosom Vémolom. A prvýkrát to dopadlo vo váš prospech, ak si dobre pamätám. To bolo v júni, či kedy to bolo? To bolo v decembri. Decembri dokonca, to už je tak dávno. To už je tak dávno, no. Ale to bol taký rýchly. Inak môžeme si ten zápas pozrieť. Máme totiž také zostrihané zábery z toho zápasu. Okay. Vraj to bolo celkom rýchle. Minútu 48 to trvalo. Podarilo sa to rýchlo vybaviť. Začal som samozrejme takto v tom času rád. Aj kebyže to zase není tak rýchlo, vždy, keď je víťazstvo, tak som rád. Takže v podstate jedno ten spôsob víťazu a ten čas. Tuto, ale toto sú to... Nie, toto nie ste, vypozerám, že... To bol zápas, kde som získal opasok 8-4. Aha. Ale s Vémolom to bolo trošičku iné. Už len z pohľadu to vyzeralo úplne inak. Je Carlos ťažký super? Tak určite je to náročný super. Nemôžem ho podceňovať, pretože máte kvality, že ak by som zaspal na nejakom Vavrine, tak určite má v repertuári zbraň, ktorý by ma mohol poraziť, čo ukázal aj teraz za Tilkom naposledy. Takže stále byť fokusovaný a nič nepodceniť, pretože u nás je to už tak, že už sme na takej úrovni všetci, že každý dokáže poraziť každého a je to aj o tej koncentrácii a o tom fokuse. Že? Je to aj o šťastí, lebo pri tom zápase, ktorý si možno pozrieme aj na obrázkoch, tam to vyzeralo, že to bola jedna taká rana, ktorá dobre sadla a Carlos bol vybavený. No, ja by som to nedával ako šťastie. Hovorím, že skôr to dávam na tú rovinu toho sústredenia a samozrejme človek musí byť pripravený, nič nepodceniť a byť 100% tu a teraz na tom mieste a proste nič nepodceniť. Toto sú tie zábery, z toho zápasu. No, toto som presne mal na mysli. Takto sa to skončilo. Mm-hmm. Veľká radosť. Samozrejme. No, hovorili sme, že to bolo v jednej váhovej kategórii tento zápas a tento ďalší bude v inej váhovej kategórii. Kto pribral, kto schudol, či ako to je? Tak Carlos nechcel zápasiť 8-4 už vlastne predtým, ak sme prvý zápas a vtedy ma vyzval, tak som akceptoval akože to, že môžeme ísť, neviem, či 8-8 alebo 8-9, to som teraz není istý. Lebo sme to tak dlhšie riešili, že pol kila, aké by na tom záležalo a už každý si tak trval na svojom, že nech ten urobí ústupok a keby, že nejaká vojna tam bola. No a teraz pôjdeme 9-3. Ja som dostal ponuku zápasiť opäť vlastne ten catchweight, lebo sú divízie 8-4, 9-3, medzi nimi nejak. To sú váhové, hmotnostné kategórie, aby sme vysvetlili, do 84, do 93 a tak ďalej. Tak, oficiálne. Mhm. A catchweighty sa robia niekedy, keď jeden z tých zápasníkov už nechce chudnúť na nižšie, ale druhý nechce zase ísť tú jeho kategóriu ako keby. No a tento ja som povedal, že idem tú 9-3 skúsiť, pretože tam je v hre aj opasok a preto to vlastne robím. Milujem ten fight life, bojovať a učiť sa v tom boje každý deň. A to je podľa mňa taká výsada, už len zápasiť o ten titul a získať ho je potom nejaký checkpoint na tej ceste, za ktorým keď sa aj človek obhliadne, tak mu to dá mu to nejaký taký pocit toho, že robil tie veci správne a robil to dobre. Takže porazil som ho v 8-8, 8-9 a verím, že ho dokážem poraziť aj v 9-3. A k tomu by som iba dodal, že točím aj taký malý dokumentík vlastne k tomuto zápasu, ktorý si ľudia môžu pozrieť. Takže každý, kto si ma niekde nájde na tých sociálnych sieťach, sa môže o tom dozvedieť viac aj o tom prvom zápase, aj teraz tú prípravu k druhému zápasu. Celkovo mám taký pekný, skromne poviem, inšpiratívny príbeh, ktoré mňa bavia dokumentárne, tak to aj tak doporučujem ľuďom. Vyhľadá. Tam si myslím, že boli aj zábery z toho dokumentu. To je vlastne o vašom živote, nie je to len o súbojoch, ale o tom, ako vlastne, ako žijete. Áno, je tam vlastne od začiatkov, jak som sa možno, že zrodil, jak som sa vyvíjal, možno, že aj počas detstva, kde trošku to nebolo úplne také radosné, by som povedal, ale čo všetko ma vlastne formovalo k tomu bodu, ktorým som dnes a akými vecami som si poprechádzal a myslím, že veľa ľudí si v tom môže nájsť aj nejakú motiváciu možno k tomu, že aj počas
to, keď to slniečko zapadne, neznamená, že už nevíde. No. No, toto bude teda 9. novembra v Bratislave, tento zápas, o ktorom sme hovorili. Ale predtým OKTAGON chystá ešte ďalšie veci. Aké? Áno, čaká nás už o pár dní turnaj v Brne, kam sa znova vraciame. Brno bolo také naše útočisko počas covidu, veľmi nám pomohlo. Máme veľmi radi brňanských fanúšikov a sme radi, že sa môžeme vrátiť. A ešte k tomu s extra kvalitnou kartou, ak môžem, teda spomeniem iba pár bojovníkov, ktorí sa tam predstavia v hlavnom súboji v semifinále Game Changeru. To bude Ronny Paradajzer, nechýba Mach Muradov, ktorý sa vracia z UFC k nám. Ľudská Pudilová, ďalší veľký navrátilec, obrovské meno. Samozrejme, to budú aj domáci zápasníky ako Radek Roušal, Vladimír Lengal. Fanúšikovia, ktorí sledujú OKTAGON, určite vedia, veľmi sa tešia na týchto zaujímavých ľudí a zápasníkov. Ale myslím si, že aj to meno Mach Muradov, prípadne Ronny Paradajzer, už rezonujú aj v bežnej spoločnosti, ak to tak môžem povedať, ktorá sleduje šport celkovo. No a potom ideme do Frankfurtu, a to je ďalšia. Tam sa chystá veľká turnaj, no. My sme dnes oznámili spoluprácu, alebo včera, aby som bol konkrétny, s nemeckou televíziou. To znamená, že o ten turnaj je extrémny aj svetový záujem, nielen teda v Nemecku. Mm-hmm. A dokonca to vyzerá tak, že by mohol padnúť aj európsky rekord v zmysle návštevnosti na MMA turnaj. Máme tam kapacitu okolo 55 až 58 tisíc fanúšikov. Aktuálne hlásime 53,5 až 54 tisíc vypredaných lístkov. Takže to už je len kúsok. Už teraz sme na brehu rekordu. Tak budeme držať palce aj vám, nech to dobre dopadne. Danka. Nuž, scenár Novín o 12. sme v tejto chvíli naplnili. Povodňovú situáciu